chcel by som ženu, ale vieš, čo mi vadilo? A podľa mňa za to ja nemám že priateľku. Aj že nikoho. Za toto. Ja som uchyl na poriadok. A to práve, že ženy majú rady. Akože... Ale áno, ale to má mantinery a podľa mňa ja ich nemám. Vieš, že ja proste niekto dá nakrivo obrus, tak ja idem za ním a opravím ho. Ale kámo, ako, ja si myslím, že keď toto počujú ženy, tak si hovoria, že wow, takí muži existujú, lebo ale 99... akože čajočky sú z toho dojaté. 99% zadaných žien, keď sa ich spýta, že čo ti vadí na partnerovi, tak ti povedia, kokot, v kuse po ňom zbieram trenky osraté. To tu sa nestane. No ja viem, no ale chápeš, Stári, tu je sterilne čisto. To si nemyslím, že toto je dôvod, prečo nemáš ženu. To sú úplne iné dôvody, prečo ty nemáš. Myslíš, že alkohol? Myslím, že hej. Lebo Party life? Jo, lebo my sa tým dosť prezentujeme, že nemyslím si, že my robíme niečo horšie, alebo oveľa viac. Myslíš, že týmto podcastom akože zachádzame že za hranice nejaké zdravie? A tak občas povieme niečo múdre. Takže je to v poriadku. Je to super. Že my hrozne to ukazujeme, to pitie, že všetci pijú, kámo. Ale my to hrozne ukazujeme. A bohužiaľ... Toto, čo rozprávaš, tak to musíme do uputávky strihnúť na začiatok. Jo, asi hej. Ale aby vedeli ľudia, že nie sme až takí tupí, že si uvedomujeme, čo sa deje s nami, vieš. Ale aby som teda dokončil, čo som chcel povedať. Že my to proste príliš ukazujeme, to, čo robia všetci ľudia, a potom si o nás myslia, a to nie len čajolenky, baby, ale proste celkovo ľudia, že my nič iné nerobíme, lebo bohužiaľ žijeme v dobe, kedy tie sociálne siete ťa nejakým spôsobom definujú, že sociálna sieť hovorí ľuďom, že kto si. A na našich storkách, tým, že obaja sme muzikanti, často vidno proste backstage, koncerty, alkohol, alebo alkohol party žúr, lebo sme tak nastavení, nechodíme do práce dennej, jednoducho máme v kuse voľno a čo budeš robiť, keď máš voľno, idem s kamarášmi von a už keď som... A preto pijeme v týždni hlavne, vieš, lebo cez víkend ja hrám, cez víkend stále. No, ja už ako mám toto za sebou kariéru, ale... Nestarý, ešte sa dostaneme aj k The House. Jo, a to chcem povedať, že jednoducho to ťa definuje, čo dávaš na tie sociálne siete, ako verejnú mienku, hej, o tebe. Aj o mne. A potom si ľudia myslia, že my sme proste ochlastkovia a reálne máme kámo 33 rokov. No. A to, čo my hľadáme, proste seriózna, slušná, uprataná žena, jednoducho nebude sa venovať svoju pozornosť týpkom, ktorí sa žijú pubertu. Chápeš? My žijeme teenage life proste v našom veku. A toto je riadne racionálne. Môj kamoš Adam v Bystrici hovorí, Adam Ďurfina, hovorí, že Rado, ty si najstarší tínedžer, akého poznám. A to je proste presne výstižné. To je pravda, starý. Mne tu prestal horeť jeden knot, neviem prečo. Mene nalej vodečku. Jasne, však ja si idem dať. Starý, aby som si dal niečo jesť, nespravím také pečienkové rožky, alebo také nie. Ja môžem priniesť aj ku podcastu jesť. Nie, to chcem Či tam nemôžeme jesť? Chcem to mať z krku už. Chceš to mať z krku? Ja to baví. Aj mňa, ale potom budeme riešiť jedlo. Starý, ale myslíš, že na mňa je spolách? Nie. Je, starý. Ja keď som potreboval, aby pre mňa prišiel na letisko niekto a nemal ma kto zobrať, tak som zavolal Adamovi Urbanovi. Je to hej, len vyzeráme presne, že dobrovoľne robíme kokotov do seba. A myslíš, že keď toto skončí, tak akože naše životy sa zmenia, jasné. Ale že ovplyvňuje okolie? Čo keď skončí, akože? Keď my prestaneme takto žiť. My neprestaneme takto žiť. Lebo my nežijeme choro, starý. My to len prezentujeme. Starý, a čo myslíš teda, že kto pôjde komu prvý na pohreb? Je to také morbidné, ale... Ty mne. Ja tebe? Fú, starý, to vážne? Tak jebnime si, kým je čas. Dobre. Kým sme tu, starý, na zdravíčko. Na to, že ešte sme tu. Aj brzdičku mi podáš? Jasné, ty máš kromú ruku. Zabudol. To keby vedeli. V 70-ke v Indonézii má vykydlo na skútri. Myslím si, že tým nepôjdeš na pohreb prvý, no. To fakt. Vieš, aký som ja. Ja sa oveľa častejšie dostávam do malérov ako ty. Keď mňa postavia na štartovaciu čiaru a teba a pred nás dajú malér, ja mu bežím v ústretí. tak ty spojíš, že yes, malér! No. A ja spojím, že idem do toho, akože bude to určite malér, ale idem do toho. A toto je ten rozdiel. To je no. Ja som troublemaker proste. No. Že máme to rovnako, ty máš taký úplne, že ty to máš absolútne uprdele. A všetko. Ja viem, ja som prikrčený, lebo viem, že to dopadne na piču, ale ja ani nedúfam v zdárny koniec, lebo nudil by ma. Hej, no jasne. Myslíš si ale, že celkovo ľudia... Ja mám taký pocit, hlavne z deciek mladých dneska, ja neviem, 16 až 18 ročných, že proste... Koľko? 16 až 18, takých tých mladých deciek, že hrozne chcú na silu vyčnievať z davu, myslia si, že to je cool a podľa mňa si iba neuvedomujú, že to je vlastne bremeno riadne, vyčnievať z davu. My sme to mali od malička, obidva sme trčali.
Podľa mňa starý, akože vieš, že každý tu rozpráva že o prírodzenosti, ale každý sa tú prírodzenosť musí naučiť zo šlabikára. No, A my sme prirodzene jebnutí od decka. Presne tak, no. A tak to proste s nami ide. No, asi je. A niekto ti povie, že ty máš strašne veľa kamarátov, ale ja nemám kamarátov. Ja len s každým som v debate za 2 minúty, lebo si s každým jebnem hneď a všetko proste. Kámo, ja keď som mal prvú prácu v živote, ešte keď som pracoval v zamestnaní, tak som mal tam šéfku. A ona mi proste povedala, že som robil obchodiáka v telekomunikáciách. A ona mi proste povedala, že Rado, ak chceš byť dobrý obchodník, a to teraz ja chcem povedať, že to platí vo všetkom, nielen keď chceš byť dobrý obchodník, tak ty sa musíš vedieť porozprávať s hocikým 100%. o hocičom aspoň pol hodinu. 100%. A ja som si toto normálne zobral so sebou do života a myslím si, že to je fakt real shit fakt proste. Ak s hocikým na akúkoľvek tému dáš polhodinový talk, tak si vyhral život. No, ja som robil tiež obchodiaka, tiež toto. Že za mnou chodili ľudia a mne to potom aj nie, že vadilo, ale som si povedal, pičo, ja potrebujem zarábať peniaze. Jo. Že prišli zákazníci, ktorí si prišli že kúpiť smeti, ale vedeli, že sa mnou si dajú kávičku a pokecajú. No ale mi raz zdravíčko. Aj brzdu mi dole, prosím. No, ale tak to je, kámo. A to ja si myslím, že to je proste problém dnešnej doby, že ľudia sa nevedia rozprávať už. Nevedia sa rozprávať, lebo majú jebnuté sociálne siete, proste všetci sú na sociálnych sieťach. No. A Dneska si niekto vypije a povie, že starý, dneska sa niekto postaví pred chatu, kde ide na Silvestra no. a spraví tam 47 videí z jedného záberu a vyberie si ten, ktorý chce dať do tej storky. No. Ale to, ako sa dosral, dogrcal, došťal, dopil, to tam proste nedá. Presne. To je to, že ľudia dneska sú nie real. No. Ale to je presne problém toho celého. No a my tu Že pijeme. ľudia sa zabudli rozprávať kvôli tomu, že pozeráme stále do mobilov. Ľudia sa zabudli rozprávať medzi sebou. A ja mám toho plné zuby. Lebo ty si napríklad mi povedal, že Radové, ty nič nedávaš z toho Bali. Ja som bol 2 mesiace na Bali, hej. Nič to nedávaš. No lebo ja, kámo, keď som na krásnom výhľade, tak ja si ho chcem pozrieť a nie si ho natáčať. Vieš, čo myslím? Starý, ja som akože, ja rozumiem tomu. A ja som dospel k tomu, že čo si rozprával, že ja napríklad, keď dávam tie storky, Podáš si vodenku? chodil po kanároch a tak, a nerozlej, prosím ťa. Nebudem. Mám tu psa, takže... Jebať na gáč, ale mám tu psa, proste nechcem ho voliať. Že jak som chodil po tých kanároch a som dával tie storky, tak ja som to nerobil kvôli sebe. Kvôli druhým. Aby ľudia videli, že ako to tam je krásne. Že ja mám rád, keď so mnou niekto zdieľa zážitok. Chápem. Tak. Ja potom idem radšej s ľuďmi niekde, vieš, ktorí som rozdieľajú. No ale starý, vieš, keď ja si zmyslím v útorok ráno, že si idem kúpiť letenky, ty kokot na Kanárske ostrovy, tak 99,100 mi povie, že... Jasné, milionár škatrče, proste. Čo idem, útorok ráno, čo idem robiť, kúpim na Kanára letenku. Jasné, starý. V chladničke 2 rožky, ty kokos, plesnivé, vieš, s treskou. Poďte na 5. Poďte na 5. To sa musí vytetovať. Ja proste s ním telefonujem, že každý deň. My sme sa smiali, že keď proste niekto by pozeral, že výpis hovorov, tak si povie, že oni sú asi teplí, lebo oni spolu komunikujú, že každý deň. Nie, alebo máme riadny biznis spolu, vieš. Jasné. To vám poviem potom. Niečo ako drogový kartel. Ale proste, kedykoľvek som s ním volal a býval na starom byte, vždy sa v telefóne skôr či neskôr ozvala veta: poďte na 5. A poďte na 5. znamenalo, že proste chlap si objednával jesť, býval na 5. poschodí a vždy mu to tam priniesli. A keď bol v Indonézii, tak som hovoril: starý, daj sa pokerovať, daj si kerku a daj si vytetovať, poďte na 5. a na brucho. A týmto by som vlastne aj začal prvú anketu po podcaste. A čo som si dal vytetovať, starý? Dominika. Opitý o 1 ráno v klube po čajke, ktorú som poznal hodinu. Starý, ja som to ešte nevidel. Po čajke, ktorú som Ale poznal máš to hodinu a pekným pol. fontom, akože. Super, to som si vybral tam, no. Fú, a on vedel, z Indonézie používajú takéto mená, že vedel, že čo to je? Že Najskôr to je... mi to napísal s C-čkom. Ak vidíš, tak tam tá palička na káčku je dorobená. Starý, ale keby som si mal jadať menovať, či tetovať meno každej čajky, ktorá je krásna, tak ja by som asi nemal už ani... Ja by som nemal centimetr kože. Veľa žien je krásnych, kámo. Ale ja napríklad... Myslíš, že všetky ženy sú krásne? Myslím, že nie, ale... Myslíš, že my sme krásni? My sme odporní. Výborne, pokračuj. My sme odporní. My sme nechutné fyzické bytosti. Nechutné. To sme. Odporné, odpudiví týpsi. Je teraz ešte, ak sme po opice, sme slízky, nechutný, rozgajtaný, odpuchnutý, zavodnený. Jasné. Ty už máš vrásky, ja mám šediny. Ja som hotový. No. A jeď. Ja som hotový.
Ja som hotový. A jediné podľa mňa, čo čajky nemôžu, akože teraz, že cíti, je to, že ako páchneme. Ty, To je pravda. Že po včerajška páchneme. Jediné, čo máme výhodu, je charizma, kámo. Že mne to všetci hovoria, že ja keď vojdem do miestnosti, tak všetci si ma všimnú. To je proste jediné. Lebo je ťa veľa. No, je ma veľa. Ale to je super, lebo o nás si automaticky všetci myslia, že sme kreténi a potom, keď To je tá baba pravda. ti dá 5 minútový pravda. priestor na rozhovor a zistí, že nie si kretén, tak vlastne tá naša normálnosť oproti iným normálnym ľuďom vyzerá oveľa lepšie, lebo my ideme z dna. Že keď ťa čajka spozná ako debila, alebo keď ťa spozná ako navoskanú figurínu, ktorá bude o mesiac debil. Vieš? Ja si myslím, že my to robíme správne. Starý, ja zaostávam, ja si asi vypijem teraz. A ty už máš dosť, nalej mne. Ja mám dosť? Je to vidieť na mne? Riadne? Fú. Nalej mne, ja vypijem sám. A to nie je, že balím. Ja prídem do podniku a mne sa páči čajka a si poviem, že fú, bolo by dobre, keby sme mali nejaký taký, že takú očnú prestrelku. Vieš, že nesie proste drink na tácku, čašnička. ty nemôžeš prísť v bare za čajkou, že čau, ahoj, bez toho, aby predtým neprebehla chémia. No. A keď prebehne tá chémia, tak ja to nerozvíjam. Ja čakám, kým to rozvinie čajka. A keď to ona nerozvinie, tak ja pošlem tebe potom o 2:30 ráno, keď sa vezem domov, najebaný proste fotka, ty že starý, ty si sprostý, veď ja už by som ju šukal. Ale ja ju nemám. Ja ju proste nemám. Ja. Lebo keď ona nespraví to, že proste nejaký výpad, A to ja ti to vždy hovorím, starý, že prečo nejdeš, lebo mňa to nebaví. Ale čo ťa nebaví ísť ju osloviť? Lebo ja napríklad si nemám žiadny problém v bare, ak sa mi niekto páči. Mňa to takou štandardnou prebehne linajkou nebaví. Vieš? Fú. To nie je štandardná linajka, kámo, to ti povie každá žena a to čo je štandardná píšte do komentov, či mám pravdu. Každá žena, kámo, extrémne ocení, ak chlap naberie gule, odvahu a príde ju osloviť. Každá. Fú. To si nemyslím, že je... Starý, vieš, čo robím ja? Ja tú čajku zbadám a ja viem, že tam bol nejaký píč, to si rozoberieme potom, čo je píč. Proste chémia. Chémia. A ja sa tam proste vrátim, že obdeň. O 2 dní. A viem, že keď otvorím dvere na tom podniku, je tam tá čajka. To hovoríš o nejaké Väčšinou čašničky. väčšinou, ja som zaťažený na čašničky. Ne? Alebo na čajky za prepážkou v banke, v telekome. To ja mám takto kamoša míňa, to je milé čašničky. No proste, keď prídeš za čašničkou, že obdeň, tak ona zbystrí a povie si, že on zastup. Yeah. Ale do telekomu a do banky to už je ťažšie, vieš. Čo tam pôjdeš riešiť? Vieš? Ale takto to mám, akože. Tak... Ale nejakú random čajku, to nerobím, lebo to viem, že keď to, že som sprostý, že nepôjdem za ňou a keď ona nepríde, tak ja už nikdy nemusím vidieť a to ma srálo strašne. Ja, no. Nalej mi, prosím, a urob tam mi aj cukríkovú brzdu mi daj. Už je dobrá aj cukríková, lebo došla. Pozerám, niekto mi volá, dvihnem. 11:30, ty kokos, v útorok. Na obed? Starý, ja som sa asi zamiloval. Proste, takto začína telefonát, vieš. To vyrobíme. A moja odpoveď, fú. Kde? Fú, bráško, v Telekome. Fú, bráčko, v Telekome som sa zamiloval. Jasné, ty chceš nejakú piču spoza priehradky, vieš. Na zdravíčko, starý, dám si tento a ja s tebou idem pokračovať ďalej. Na zdravíčko. Jasné, ja som spitý už jak rumbla. No tak nič. Tak na zdravíčko, priatelia. Tá vodka je mocná. Ja politiku sledujem zásadne ožratý. Rozťahovák. Dnes večer na Novie. Takže sledujte nás na budúce. Náš podcast sa volá Na zdravíčko. A preto si nalejeme kapurkovi. Takže lúčime sa s vami kapurou. Fú, ja už rozlievam kade, tade starý, akože. Ty si aj polovičný starý. Ty máš. Nie, ja si tam celý, ja sa chcem opiť dneska. Starý, ja pijem 9. deň, je mi super. A čo z toho máš? Toto. Na zdravíčko. Na zdravíčko. Takže, vážení poslucháči, počúvali ste podcast, ktorý sa volá Na zdravíčko. Chcem len pripomenúť, že pri počúvaní tohto podcastu predložte občiansky preukaz. Je to od 18 rokov, pretože tu sa pije, preberá sa tu jebačka, súlož, koitus, kopulácia a tak ďalej a tak ďalej. Priatelia, na zdravíčko. Na zdravíčko. Starý, perfektne sa to dali. A toto dáme také rozmatané iba ako v správach, keď Patrik Šváda už dokončuje správy. Ja si teraz pozriem, ty kokos.